Aj takto vyzerajú enduro preteky, pri ktorých som sa ocitol úplne na dne. Toto je MT Biker Enduro Race Kouty, zároveň je to aj majstrák. My máme po piatku, alebo teda po tréningu v piatok. Aké sú tráte z tvojho pohľadu? Podľa mňa sú veľmi dobré, veľmi dobré. Asi najlepšie vozenie z českej série, aké som šiel, takže je to solidné. Sú dlhé alebo kratšie? Dve sú dlhé a zvyšné sú také, podľa mňa okolo 3 minút, takže nie je to žiadna nejaká. Čiže taký priemer a dve sú dlhé. Kristýna, chcel by som sa teba opýtať, ako ti ide zatiaľ sezóna? Mala si zranenie ešte pred prvými pretekmi? Áno, hneď pred prvými pretekmi. Hneď po začiatku sezóny, teda na začiatku sezóny, vyklúbené rameno, ale už je to v pohode. A ľúbi sa ti tu? Áno, je to tu dosť dobré, aj trate sú dosť dobre spravené a páči sa mi to. Je to brutálne náročné, akože tie trate majú z kopca aj cez, ja neviem, 6 minút, uvidíme zajtra. A ten tréning, akože od piatku do nedele vlastne jazdíme. Piatok, sobota tréning, dali sme aj pomerne dosť jazd. Nestíham s dýchom, ruky nestíhajú. Akože samozrejme dá sa to, ale je to pomerne náročné. Kouty by mali byť najkrajšie preteky, aspoň teda čo sme sa bavili, alebo teda čo nám chalani rozprávali, ktorí tu boli minulý rok, takže že vraj je to fakt pekné, čo určite je, tie trate tu stoja za to. Je to brutál, na to, že sú aj také fyzicky náročné, tak nie sú až tak technicky náročné, že pokiaľ by ste išli pomaly, tak sa to určite dá zvládnuť. Na Českú enduro sériu sa viete prihlásiť buď ako hobby alebo race. Hobbyci majú o 1 alebo 2 RS-ky menej, sú to tie najťažšie RS-ky. Teraz na Koutoch tu majú 6 RS-iek rejsáci a 4 RS-ky hobbyci. Ďalšou výhodou je, že je tu ozaj veľa ľudí, máte tu rôzne stopy, rýchlejšie, pomalšie, ja to riešim v podstate už od piatka, celý dnešný deň som si pozeral tie stopy, lebo vy keď idete tak dlho, tak samozrejme nechcete prejsť po nejakých koreňoch, ktoré viete obísť a tá jazda bude plynulejšia. Takže aj toto vás to naučí a určite odporúčam takéto preteky každému, je to naozaj aj sranda, viete si tu urobiť brutálny deň. Ľuboš, máš nový bike túto sezónu. Prešiel si z karbonového rámu na hliníkový, má aj väčšie zdvihy, takže kľudne nám môžeš niečo o ňom povedať, ako sa ti jazdí, ale nehovor veľa, určite urobíme aj nejaký bike check. Ja vozím veľkosť M, ale budem možno voziť veľkosť S, lebo je o kúsok väčší aj na dĺžku, aj na výšku ako predĺžší model. Je tam o centimetr väčší zdvih, ako si vravel, aj vpredu, aj vzadu. A je to klasický Alpine Trail na nejaké vychytávky, ale o tom budeme rozprávať v bike checku, aby som viac nehovoril. Sedí ti viac alebo nie? Ja si myslím, že o mnoho viacej mi vyhovuje. Je tam aj kúsok väčšia hmotnosť, lebo je to hliníkový model, tým bol karbonový, ale vyhovuje mi o mnoho viacej. Dobre, a poďme trochu k tvojej výbave. Je známe o tebe, že jazdíš lead veci. Čiže topánky, nejaké nohavice, príľba, máš jednoducho výbavu od Litu. Ako si spokojný s touto značkou? Ja som veľmi spokojný. Všetky veci, ktoré mám, sú naozaj vysoko kvalitné, takže bola bomba. Mám od nich takéto brílky, odvetrané. Aj zo spodu, aj z vrchu? Áno, áno. To je vlastne veľká vychytávka, hlavne v lete, keď je proste UPK alebo takto. Tak teším sa, som zvedavý, ako dopadnú preteky. Albert Blažek. 280. Nedela ráno, race day, akurát o 20 minút štartujem, Ľuboško trošku neskôr, vyťahli sme si veci z auta. A vidíme sa v cíle. Tým, že idem hobíkov, tak nás čaká na začiatku výšľap, mal by mať 15 km, našťastie zatiaľ po asfalte. Za mnou 6 km dlhý výšľap, ale bude to dobré. Bude.
Toto je už moc. Akože fakt jazdí tak, že ledva viem držať rajdy. Už je nebezpečné. Brzdy vedli. Proste 8 minút je 8 minút. Akože zatiaľ čistá demotivácia. Aspoň mi tie stopy vychádzali, ale pomaly som. Nevládzem, ty vole. Celé zle. Usporiadanie týchto pretekov, alebo teda organizácia je super, ale to značenie by mohlo byť trochu lepšie. Keďže teraz som sa odpojil a vôbec som nevedel, kde je štvorka transfer, musel som sa dvakrát pýtať. Tak sme živí a zdraví, cieli, Luboš, ja, aj Kristínu sme videli, čiže bomba, celý tým v podstate bez zranenia. Ako sa ti išlo, Luboš? Tak ja neviem, šlo sa mi celkom dobre, akorát som nevedel chytiť rytmus. To keď nemáš na takýchto tratiach rytmus, tak proste hrozne veľa si míňaš vlastne energiu, vieš, čo vlastne furt sa musíš niečo, niekde prišla, lebo si sa nerozbehol. Ako, šlo sa mi zle, ale ten rytmus tomu chýbal a to bolo proste vidno a na poslednej RS-ke mi ešte aj mechanický problém som mal jemný. Aký? Teda nie jemný, ale no odišla mi brzda zadná a nechápem, lebo bola spravená na novo. Ale tak to sú preteky, no, takže pekné RS-ky, akorát na to nie som zvyknutý na ani podklad, vieš, lebo u nás sa vozím niečo úplne iné, alebo to, na čom ja jazdím u nás doma, je niečo úplne iné ako tu, ale to není výhovorka, je to len akože fakt, ale je to krásne, akože je to nádherné. No dobre, tak uvidíme, aký bude výsledok, hodíme to aspoň sem do textu a vidíme sa už na ďalších pretekoch. Ale preteky perfektné, trate brutálne, to nebol nejaký hejt, to bolo proste, sa išlo mne. Ale je to nádherné. Aj vysoká úroveň, krása. Super. Ja by som ešte dopovedal, za mňa to bolo fakt zle, bieda, lebo nemám vôbec natrénované, bol som 3-krát na endure, nevyhováram sa, ale mám veľa nejakých víziev, či už triatlon, alebo som bol na cestiaku. Nestíham úplne všetko, tým ma to štve, že buď budem musieť naozaj skončiť takto s pretekaním endura, alebo práve do toho pôjdem a začnem trénovať, lebo takéto dni sú úplne super, ale jednoducho jazdy proste bez prípravy 8-minútové trate je už trošku taký hazard, pokiaľ by som mal nejakú krízovku, neviem, či by som to udržal. Čiže živý, zdravý, vidíte rôzne pohľady, aj racera, aj hobíka, ktorý v podstate sa nepripravuje na takéto preteky. Bolo to perfektné. Toto video bude tiež perfektné, je perfektné, takže ho to pozeraj do konca. Like and subscribe. Presne tak, a vidíme sa kde? Vidíme sa budúci víkend na majstraku v Žiline a snáď to bude pekne pripravené, opaskované a uvidíme. Držíme palce, nech ti to vyjde, Luboš, ako na košútke, nech si prvý nábedník. Ale hlavne živý a zdravý. Čaute. Nazdar, pondelok do roboty, takže živý a zdravý.